Domy, tenis je jeden z mála športov, kde spolu môžu a v štvorhre hrať aj zmiešané páry, muži so ženami. Vy ste s Dominikom Hrbatým zvíťazili v jednom veľmi slávnom turnaji. To bolo krásne. Menov pohár. Asi sa ti dobre na to spomína. Ja som aj s Dominikom telefonoval, tak však ti aj poviem, že čo ti odkazuje. Ale predtým by som rád rozobral jednu tému. Keď som sa bavil s Kamilom, mojim kolegom, on hovoril, že v badmintone, keď hrajú zmiešané páry, tak vždy zlomyselne sa dávajú tie najväčšie rany, tie najťažšie údery práve na to dievča, na tú ženu. A na tých chlapov sa to tak akože šetrí, lebo že však tí chlapi sú trošku silnejší. Aha. Je to tak aj v zmiešaných hrách v tenise? Vieš čo, nie. Tam proste, keď tam ti ide o víťazstvo zápase, takže proste tam sa hrá absolútne naplno. Ja si raz pamätám, keď jeden Austrálčan na mňa zaseroval servis 230, lebo najsilnejší servis, tak to bolo veľmi nepríjemné. Je ale, to fér vôbec? Ako sa to dá? Ale tak fér, nefér. Je to proste šport. Je to taká disciplína, vieš čo myslím, a môžeš tam proste robiť, čo chceš v rámci pravidel. Takže ja som to nebrala, že to není fér, ale proste chceš vyhrať a urobíš to, hej? Takže ja som sa na neho nikdy nehnevala, ale my keď sme boli s Dominom, tak nikdy na to nezabudne, mala som 18 rokov a išli sme tam ako absolútni outsideri. Zobrali nás tam, lebo Domino tam mal dobré kontakty, predtým to vlastne vyhral a hovoril, že Domi, že poďme, že ja už vlastne budem končiť a ty začínaš, že prečo nie? Pamätám si, že hral tam, hovorím, že boli sme 8 z 8, bola tam Safina, Hewitt, bože, kto tam bol ešte, Blake, proste taká tá staršia škola, no pre mňa už taká staršia. A pamätám si, že bol to pre mňa obrovský zážitok. A vo finále, keď nastúpil proste Hrbatý Cibulková, akože nechcem povedať, že kto Hrbatého ľudia poznali, hej, ale že mňa, malé pivo, keď to takto ale poviem, tak proste došla som proti Safine, takto som sa na ňu pozrela, že dobre. A porazili sme ich tam, tuším, 2-0 v singli. Ja som porazila Safinu, on Safina, vtedy boli oni prví na svete. Neviem, či ona, ale ona bola prvá na svete, takže to bolo. Takže Hopmanka by je proste v mojom srdci navždy proste úplne veľká srdcovka. A som doteraz vďačná Dominovi, že ma presvedčil a že to vybavil. A Domino mi povedal presne to isté, tiež strašne nadšený, že to bol nádherný zážitok, neskutočný a na ktorý nikdy nezabudne. Ale povedal mi aj ešte jednu vec, že ste tam mali nejakých špeciálnych fanúšikov, ktorí dávali do poriadku vlastne celé to publikum. A pripomeň mi, ako to bolo. Je to možné, ale ja som takéhoto fanúšika mala pri sebe posledných 10 rokov, to bol môj manžel, ktorý dával publikum dokopy, do takže áno, presne do poriadku. A potom rozhodcovia dávali do poriadku jeho, takže takže pre teba to také mimoriadne nie, nebolo. Nie, presne, pre mňa to nebolo také mimoriadne, ale presne pamätám si tam, že sme tam mali takú slovenskú základňu a predsa len proste v tej Austrálii je to strašne ďaleko a tí Slováci sú tam proste, ich tam pomerne dosť a vždycky dojú do tých svojich Slovákov podporiť a vždycky im urobia takú dobrú atmosféru. Takže to si presne pamätám, že aj keď sme sa potom fotili s tými trofejmi na kurte, tak tam došli. A ja si pamätám, že Domino tam požiadal svoju ženu o ruku. Vidíš, tak to mi nepovedal. To nepovedal, čo? Nie, tak dúfam, tak takúto zaujímavosť máme. Áno, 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 áno.